Tak, vítajte u druhej epizódy. V prvej epizóde sme si troška kostrbatejšie povedali začiatky fotografie, hovorili sme o Niceforovi Nipsovi, o Bayardovi, o Daguerreovi, o Talbotovi, o Friedrichovi Scottovi Archerovi, čiže prešli sme ten základ od 1826. do plus minus 51. Povedali sme si o mokrom kolodiovom procese, o dryplatoch, a aj sme naznačili, kam bude ďalej táto séria smerovať. Čiže smerom ku Kodaku, následne ku vojnovým fotografiám, piktorializme, secesii a tak ďalej. Ale teraz iba druhá epizóda a v tejto sa vrátime nazad, ešte pred 1826 a povieme si celú históriu, alebo aspoň časť tej histórie do Nicefora Nipsa s jeho prvou fotografiou, teda s dvorom v De Grasse. Totižto ako prvý opísali kameru obskuru Číňania v 2. storočí pred našim letopočtom. A na čo teda slúži kamera obskura? Kamera obskura, ak by som to mal ukázať na foťáku, tak je to len veľmi malinká časť, čo je vnútri kamery od začiatku tela až po senzor alebo po svetlocitlivú plochu. Aby sa to dalo lepšie opísať, predstavte si krabicu a na jednom konci je v nej vytvorený otvor. To je na to, alebo to slúži na to, že keď cez ten otvor prejde svetlo, keď je to vlastne expozunuté pred slnkom alebo pred svetom, tak na zadnú stenu sa vytvorí obraz obrátený presne toho, čo je vidno. Ako prvý to popísali Číňania, následne v 1025. Abu Ali al-Zahen to použil na hviezdy, na tvorenie hviezdnych map. Následne nemôže chýbať Leonardo da Vinci, ktorý popísal kameru obskuru a porovnal ju s okom. A následne od druhej polovice 16. storočia je kamera obskura používaná pri malovaní, pri maliarstve. A to vďaka pánovi Ignátiovi Dantemu, ktorý vlastne do kamery obskúry ako prvý pridal zrkadlo, čím ten obraz vyrovnal a zrazu kamera obskúra sa mohla oveľa ľahšie používať presne pri malovaní. Ešte predtým, než bol foťák, takže bola kamera obskúra. Následne treba spomenúť, že aké boli predispozície vzniku fotografie. Lebo v tomto období akurát sa striedalo viacero rôznych umeleckých smerov. Bol romantizmus, ktorý vlastne vychádzal z nacionalizmu, z folklóru, z slobody, prírody, čiže plenérová malba. Veľmi významná bola hra svetla a tieňa, a to je celkom bežné v týchto malbách. Významní ľudia, významní maliari sú Gaspar David Friedrich, napríklad Kriedové útesy, Vrugán alebo Theodor Géricault, Ploť medúzy, Eugène Delacroix, Sloboda vedúca ľud, tá je dokonca vystavená v Louvre. Môj obľúbený umelec William Turner a jeho posledná plavba Tamarain. A on následne Jozef Boštech Clemens, on Ľudovít Štúra napríklad portretoval, alebo Andreja Sladkoviča. On mal fotoateliér v Prahe v tom období, konkrétne v 1842. A taký bonus zároveň v tomto období bol postavený Smolenický zámok a Bojnický zámok. Zároveň funguje alebo prebieha klasicizmus, ten chápeme skôr od 1770. do 1830. A zakladá sa v rámci toho na osvietenskej filozofii René Descartes, príroda, vidiek, ale zároveň aj výdobytky moderného sveta, ako bola elektrina, železnica alebo zobrazovanie strednej triedy. Významný je napríklad Francesco de Goya, napríklad 3. máj alebo Kolos, Saturnus. Brandenburská brána bolo v tomto duchu postavená, takisto aj Kapitol v US alebo Palác Forgáčov a kostol svätého Ladislava na Slovensku. Zároveň aj Champs-Élysées napríklad. Ďalší významný je realizmus. Realizmus je od 1840. do 1880. A on hovorí o objektívnom pozorovaní sveta
A z toho potom aj dosť vychádza fotografia. Neskôr v 3. epizóde budeme porovnávať realizmus a piktorializmus a v kontexte fotografie, ale v rámci umenia hovorí o objektívnom pozorovaní sveta, o čo najvernejšom zobrazovaní sveta. Jean-François Millet, Zberač klasov, Gustav Colbert, Pohrebisko v Ornán, Honoré Daumier, La Caricature, časopis Litografia, Ilia Jefimovič Repín a Buráci na Volge. Na Slovensku sú významní napríklad Viktor Tillinger a Ganymedova fontána, to je fontána pred starým SNDčkom, a Jan Fadrus a súsošie Márie Terezie, to bolo zbúrané počas prvej Československej republiky. A zároveň je významný symbolizmus, a to je 1890 až 1900, čiže fotografia v tomto období je už celkom uznávaná. Pocity, sny, mystika, individualita. Šíri sa hlavne z Francúzska, najvýznamnejší je Paul Gauguin, napríklad jeho série z Tahiti, Žltým Ježišom. Významné sú jeho malby, kde zobrazuje ženy. Veľmi špecifická malba Henry Rousseau, Nočné krajiny Gustav Moreau, Litografia a čierno-bielo väčšinou. A impresionizmus je významný ako posledný z týchto smerov a ten je od 1850. do 1900. Je to prvý modernistický štýl. Zároveň je tu významný aj pontizmus a poznáme aj neopontizmus, aj postpontistickú éru. Aj významné mená sú Claude Manet, čo je zakladateľ. Významné sú malby pri impresionizmus znova v plenéri, čiže príroda. A napríklad Impression Sunrise, z toho je aj názov celého impresionizmu. Následne Pierre Renoir a Svetlo na poliach, Eduard Degas, Tanec alebo Privátny súkromný život žien, Henri de Toulouse-Lautrec a jeho séria plagátov pre Moulin Rouge a celkovo litografia v tomto období, Eduard Manet, Moderný život, Vincent van Gogh, Nočná obloha, Autoportrét, Slnečnica a Paul Cézanne, Postpoint alebo Kúpajúce ženy. Takže, aby som to nejako zosumarizoval z toho umeleckého, počas vzniku fotografie sa strieda viacero smerov od 1826. do začiatku 20. storočia. Bolo ich veľa, striedali sa, ovplyvňovali fotografiu. Čo to malo za význam, alebo prečo je významné o tom vedieť, je to, že človek nežije len 10 rokov, ani 20 rokov, ale tieto smery áno. Čiže čo sa stalo je, že častokrát sa stretneme s tým, že jeden fotograf fotil v rôznych štýloch a vyskúšal si toho teda viacero, takže nie vždy vieme zaradiť konkrétneho fotografa ku konkrétnemu štýlu. Častokrát fotografov zaraďujeme ku štýlom, z ktorých sú najznámejší, ale nie je to úplne možno správne, lebo teda prežili cez viac období. To isté sa dá povedať aj o fotografoch z obdobia medzivojnového a teda fotografi, ktorí sa sústredili napríklad počas Bauhaus éry na avantgardu a následne potom prešli na iné smery. Čiže treba aj nad tým rozmýšľať, že nie každý fotograf fotil iba v jednom štýle. Kopa áno, ale nie všetci. Predtým, než sa dostaneme do druhej polovice tohoto videa, rýchlo by som chcel dať vsúku, že túto sériu nájdete ako na YouTube, tak na Instagrame aj na Spotify a budem rád za každý komentár, za každú formu podpory a spätnej väzby. Čiže ak vás toto zaujalo, alebo ak si myslíte, že som niečo vynechal alebo mohol doplniť, dajte mi o tom vedieť, rád to opravím v najbližšej možnej epizóde. Tieto epizódy prednatáčam, takže uvidíme, ako to dopadne, ako to vyjde. Prvá epizóda som točil na X-T200, toto je X-T4, takže ak cítite výrazný rozdiel v kvalite obrazu alebo v kvalite zvuku, tak dúfam, že k lepšiemu. Nájdete ma na Instagrame pod vil_bill_urban
alebo na YouTube ako Will Urban alebo Will Bill Urban pre anglický kanál. Toto bude zatiaľ slovenská verzia, neviem, či to budem aj prekladať do angličtiny, ale určite by som chcel. Dobre, a teraz na druhú polku videa. Totižto treba si ešte povedať trocha o predispozícii vzniku fotografie. Čiže ja tu teraz vymenujem pár rokov a potom si k tomu povieme niečo trocha bližšie. 1803 v Anglicku nekonečný pás papiera pre tlačiareň, 1811 párny stroj prvýkrát použitý v tlači, 1847 rotačka od Richarda M. Howa pre Philadelphia Daily Ledger, 1851 chromolitografia od Aloisa Seinfeldera, 1875 gumový velec rotačky od Roberta Barkleyho a 1880 prvé fotografie v tlači. Prečo sú tieto dátumy významné pre fotografiu? Tak v podstate všetko okrem Etrúrie je veľmi významné v tom kontexte, že to umožnilo, aby sa fotografia dostala do masovej tlače, aby bola fakt demokratizovaná, aby sa dala používať, aby sa zrazu šírili informácie. Okrem toho, treba aj povedať, že maliari tým, že prišla fotografia, zrazu zažili revolúciu, zažili oslobodenie, lebo nemuseli sa ich úloha ako zachytávania reality, ako zachytávača reality sa zrazu stratila a bola nahradená novou technológiou. A maliari teda prešli od malovania realistického a umožnilo sa im teda experimentovať a ísť svojimi vlastnými smermi, presne ako bol impresionizmus, presne ako bol symbolizmus. Takisto je významné povedať, že tí, čo stratili robotu za zachytávanie reálneho sveta, tak fotografia až do 1930 bola iba čierno-biela. Až potom prišla firma Kodak s prvým Kodachromom, čo bol prvý reálny farebný film. To vtedy bolo kopa experimentov, ale prvý farebný film bol až v 1930-kách. Čiže maliari zrazu dostali aj úlohu vyfarbovať alebo dofarbovať čierno-biele fotografie. Čiže táto epizóda je v tomto možno trocha kratšia a druhá polovica videa ani nebola druhá polovica videa, ale skôr záver, ale o to významnejšia. V najbližšej epizóde si povieme niečo bližšie ku realizmu a piktorializmu. Povieme si o hlavných predstaviteľoch týchto smerov a zároveň načrtneme aj niečo o portrétnej tvorbe a potom v 4. epizóde budeme hovoriť o fotografoch občianskej vojny v Amerike a celkovo o začiatkoch fotožurnalizmu a vojenskej fotografie. Zatiaľ.